Takže dneska sa tu pozrieme na nový update v Brookhavene. Ja som na neho ešte nepozerala, takže ja sa odpojím, zase napojím a pozrieme sa, čo tam je. Dobre, takže toto si tu iba posuniem. Takže máme tu 3 nové autá. Konečne do vehicle packu. Vehicle run. To neviem, čo to znamená, neviem po anglicky. Áno, to New Props Controls. To viem, to je mega dobré. To vám aj hneď ukážem. Takže pozrieme sa na tie autá. Ako prvé tu máme takéto. To bolo aj, myslím, na tej obrazovke. A prečo som takáto žltá? Ako ďalšie, tu máme toto. To je nejaké akože nákladné, alebo nie nákladné, ale proste také. No viete. A toto, to sa mi moc nepáči teda. Proste také obyčové autičko. A tie nové propy. To tu máme. Akože hej, proste tu máte túto novú ikonku. A vy si kliknete a dá sa to takto. Ja som to tam doteraz nemala. Až dneska mi to tam prišlo. A príde mi to akože dosť dobre. Hej. Takže keď som na niečo zautla, určite mi to napíšte do komentárov. Ja sama neviem. Takže bye. A ešte jednu vec. Že možno nejaký váš komentár, čo bude pod mojimi shortmi, sa dostane do videa. Bye.